Takže, vážené auditorium, prajem vám príjemné dopoludne. Moja kazuistika sa týka raritného ochorenia kože. Dieťa k nám prišlo vo veku 6 dní pre tvorbu búľ, kožných erózií a objavovali sa tieto zmeny aj na slizniciach dutiny ústnej. Nemalo nejakú závažnú osobnú anamnézu, ale keďže teda to bol novorodenec, bol to oblasť teda rómskej populácie, takže uvažovalo sa aj o niektorých infekčných príčinách. Moc to na tú liečbu antibiotickú nereagovalo, takže boli oslovení aj odborníci, jednak dermatovenerológovia, jednak genetici. Laboratórne parametre neboli ničím takým nejakým veľmi významným. Vidíme, že tu máme trošku monocytózu. Čo sa týka týchto imunoglobulinov, na ktoré som sa zamerala, ale je to naozaj v širšom časovom rozmedzi, si možno všimnúť, že nám trošku stúpa IgA. IgG reprodukovať veľmi neviem, lebo tie hodnoty naozaj veľmi kolísali. A čo sa týka zápalovej aktivity, CRP sa nám dosahovalo okolo 17, ale máme tu vzostupný trend lymfocytov, tzv. NK buniek a potom cytotoxických lymfocytov. Prečo sa dieťa vlastne dostalo ku mne? Vo veku 2 až 4 mesiacoch som teda sledovala, či naozaj nedôjde k ústupu týchto kožných búľ. V 2. mesiaci vyzeralo dieťatko veľmi dobre, v 4. mesiaci naopak je to teda výrazné zhoršenie klinického stavu. Potom sa mi ale pol roka na ambulanciu nedostavilo, tu sme písali len elektronický recept a prišlo vo veku 10 mesiacov. Vo veku 10 mesiacov dieťa chrčalo, malo inspiračno-respiračný stridol, perionálnu cianózu, saturačne bolo na 89%, dostalo akutnú liečbu inhalačnú a odporúčala som hospitalizáciu, ale maminka túto hospitalizáciu odmietla. O pár dní ale bola hospitalizovaná v spádovej nemocnici a dieťa bolo liečené na pertusis. Keďže som si ju tu predvolávala po mesiaci, prišla o mesiac a bola v identickom stave. Tu už hospitalizáciu maminka prijala, ale opäť bola infekčne komplikovaná. Až nakoniec v 13. mesiaci sme pristúpili naozaj k vyšetreniam, nakoľko ten stav sa vôbec nemenil napriek preliečovaniu opakovaných infekcií. Čiže tu spustíme, skúsime to prvé chrčí. Ako môžete vidieť, vytekanie slín u tohto dieťatka naozaj ortopno je takýto stav a takto dieťa fungovalo niekoľko mesiacov. No a takýto bol nález laryngoskopie. Tu vidíme výrazne opuchnutú epiglotis, ktorá robila až 70 až 80% subglotickú stenózu a takmer bol úplne obturovaný vchod do laryngu. Keďže sme mali dieťa v takej dosť rizikovej situácii v ohrození života, išlo v podstate do tejto laryngoskopie naozaj s tým, že môže byť ohrozené na živote. Vzhľadom aj k tomuto nálezu sa uvažovalo, či sa urobí alebo sa neurobí tracheostomia, ale vzhľadom k tým kožným léziam sme nejako predpokladali, že už to môže spolu súvisieť a každý zásah, každý tlak na tie sliznice by vyvolal tvorbu búľ. Tu anestézu sme využili aj na odber histológie. Neviem, či to vidno, ale tie rany sa katastrofálne hojili, vznikali tam búly, rana zahnisala, takže naozaj bolo to veľmi náročné, hojilo sa to viac ako 2 týždne. Tu je tá bula a chcem, aby ste si všimli tieto dystrofické nechty. Čiže dieťa sme sa snažili ešte konzervatívne udržať, dostalo vysoko dávkované kortikoidy až pulznú liečbu. Na tejto liečbe prestala byť dysponická, ale to chrčanie pretrvávalo, takže potom sme pristúpili ešte k vyššej supresii a to vysoko dávkovanými imunoglobulinmi až 2 gramy na kilo v priebehu teda pol roka. Zobrali sa aj serologické vyšetrenia, kde sme mali pozitívne protilátky kožné, to je bulózny pemphigoid 230 a desmoglein 1, ktorý môže byť pozitívny pri epidermolizis bulóza, ale aj bulóznom pemphigoide a celej škále iných ochorení. Z histológie sa žiaľ priama imunofluorescencia nepodarila, ale z tej nepriamej opäť lineárne IgG aj IgM v bazálnej membráne, ktoré môžu svedčiť pre viacero ochorení.
Tá liečba podľa klinického manažmentu chrčí, nechrčí, bola teda vysokodávkované kortikoidy, imunoglobulíny. Neskôr sme sa chceli detrahovať tie kortikoidy, ale to chrčanie sa objavilo znovu po infekte, čiže kombinovaná imunosupresívna liečba. Medzi tým vo veku 10 mesiacov prišla negatívna výsledok genetického vyšetrenia pre gen CRT5 a CRT14, ktorý je typický pre epidermolizis bullosa simplex ako negatívna bez ďalšieho odporúčania. Keďže dieťa sa v svých 10 mesiacoch, dá sa povedať, dusilo pre slizničné prejavy, tak sme poprosili ešte iné pracovisko o celeoxomové sekvenovanie. Čiže tuto by som vám chcela teda efekt imunosupresívnej liečby ešte deklarovať. Toto bolo vtedy, keď sa zvažovalo, že ešte pridáme supresiu imunoglobulínmi. A tuto dieťatko už ticho spí. Našťastie. Trošičku počuť, ale už nie tak významne ako v nekľude. Takže keď si zosumarizujeme hospitalizácie, kedy začalo vlastne mať tieto respiračné ťažkosti. Táto bola v 12. mesiaci, kedy bolo preliečované pertussis. Potom prišla o mesiac, tam zase bolo RSV, takže sme nešli do toho. Tu znovu bol nejaký problém, že dostalo dieťa klacit pre pozitívne protilátky, ale sme si ho už predvolali na tvrdo. Tam sa robila laryngoskopia, biopsia a vlastne tu sa začalo s imunosupresívnou liečbou. Keď si všimnete, toto asi je house numero, ale to dieťa naozaj bolo také hypotrofické. Bola táto oblasť, že dieťa nám napriek vysoko dávkovaným kortikoidom vôbec nepriberalo, takže sme mali trošku podozrenie, či naozaj dostáva túto dávku, takže sme konzultovali aj obvodného lekára. No a nakoniec sa ten stridor po 6. mesiaci objavoval naozaj až v nekľude. Varierovali sme medzi dvomi diagnózami, hlavne teda to ostatné sme sa snažili povylúčovať medzi epidermolizis bullosa, ktorá začína od novorodeneckého veku a má tie typické dystrofické zmeny na nechtoch a medzi bullóznym pemphigoidom, ktorý teda má oveľa lepšiu prognózu, len nevzniká v takom útlom veku. Čo sa týka epidermolizis bullosa, tak tu vidieť podľa konsenzov, že je tam viac genových podkladov, že môže tam byť až 20 mutácií v rôznych génoch. Môže byť prítomná aj pozitivita protilátky proti bulóznemu pemphigoidu, čo sme mali pozitívnu, tú BP230. No a vlastne tie desmogoidové protilátky, tuto sme našli s inými poruchami, s lámavosťou kože. No, dôležité je to hlavne z hľadiska liečby, pretože epidermolizis bullosa ako geneticky podmienené ochorenie by malo mať genovú liečbu, proteínovú liečbu, respektíve ovplyvnenie určitej translácie a nie imunosupresívnu liečbu. Tento protokol teda som vytiahla z roku 2014 pre bulózny pemphigoid, kde sme naozaj mali vysoké protilátky nad 100, neúčinkovali nám kortikoidy dostatočne, mali sme dieťa v takom ohrození života, čiže sme sa dostali na toto rameno vysokodávkovanej imunologickej liečby, ale čo ďalej, to nás už čakali omaly zubami metotrexaty, prípadne až rituximab. Takže keď sme diferenciálne diagnosticky teda uvažovali, kožiari stále sa držali tej epidermolízy bullosa, mali sme prejavy od novorodeneckého veku aj so slizničnými prejavmi, boli tam dystrofické nechty, mali sme pozitivitu histologickú, genetická mutácia vyšla negatívna. A teda liečba, ako som spomínala, mala by byť genová alebo proteínová náhrada. Má horšiu prognózu kvôli infekciám a rozvoju spinocelulárneho karcinónu. Čo nám svedčalo pre ten pemphigoidný bullózus, je to, že teda sme mali tú prítomnú histológiu, autoprotilátky a reagovalo nám to na imunosupresívnu liečbu, kde dieťa prestalo chrčať, prestali sa tvoriť buly, alebo sa tvorili už len ojedinele a prognoza je tu samozrejme lepšia, alebo sa tie buly prestanú tvoriť. Avšak sa nám u dieťaťa napriek tejto imunosupresívnej liečbe objavili ďalšie autoprotilátky, začína stúpať TSH, začínajú stúpať hepatálne enzymy, čiže niečo tam asi celkom nebude ešte stále v poriadku. Pri epidermolízi bullosa z literatúry, napríklad pri genetike práve tých CRT14, pri slizničných prejavoch stačilo dieťaťu podať inhalačné kortikoidy a tie slizničné prejavy ustúpili. Vedeli si to verifikovať aj opakovaným laryngoskopickým vyšetrením. Ja som odvahu na opakované laryngoskopické vyšetrenie doteraz u tohto dieťaťa nenašla.
A takto vlastne dýcha už na ambulantnej liečbe, čiže trošku chrčala, tu som pridávala ten azatioprín. Všimneme si, že zostávajú buly na mieste, kde je zvýšený tlak, čiže na chodidlách a zostávajú dystrofické nechty. No a obdržali sme teda v krátkom čase už aj výsledok genetického vyšetrenia, kde je homozygotná forma plek génu, čiže potvrďuje nám epidermolysis bullosa už následný gen, ktorý teda by mal reagovať na génovú terapiu. Ja už budem končiť, ale čo sa týka kontrolnej serológie a protilátok, tak nie je to vôbec dobré, lebo nám tie protilátky násobne stúpli a objavili sa nové autoprotilátky proti kolagenu 7 a proti envoplaktínu. Takže ten ďalší management by som už rada prenechala niekomu z Centra pre epidermolysis bullosa, pretože toto dieťa jasne prognosticky nám asi nepôjde veľmi dobre. Ja vám ďakujem za pozornosť.